Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Aj 7. deň vojenských zrážok v Ukrajine prináša streľbu a výbuchy vo viacerých mestách. Zablokované je mesto Mariupol a Rusi obsadili už aj Cherson. Podľa slov ukrajinského prezidenta Zelenského na území Ukrajiny prišlo o život takmer 6000 príslušníkov ruských ozbrojených síl. Na ukrajinskej strane evidovali vyše 136 obetí z radov civilistov a podľa agentúry UNHCR Ukrajinu do dnešného dňa opustilo vyše 660 000 utečencov. Vlaky bezplatne prepravujú ľudí smerom na západ a Spojené národy organizujú aj ozbrojené sprievody pre tých, ktorí sa z Ukrajiny chcú dostať svojimi vozidlami. Dnes večer bude pokračovať druhé kolo diplomatických rozhovorov medzi Ruskom a Ukrajinou. Európsky parlament schválil rezolúciu odsudzujúcu inváziu Ruska na Ukrajinu. Vojenskú agresiu označil za nelegálnu a neopodstatnenú. Parlament zároveň vyzval Európsku úniu, aby rozšírila sankcie voči Moskve, vrátane zákazu dovozu ruského plynu a nafty do únie. Európsky parlament žiada aj o zvýšenie finančnej a humanitárnej pomoci pre Ukrajinu a odštartovanie procesu udelenia statusu kandidátskej krajiny na členstvo v Európskej únii. Európsky parlament tiež vyjadril očakávanie, že všetky kandidátske krajiny budú podporovať zahraničnú a bezpečnostnú politiku únie, čo Srbsko neurobilo a tak pribrzdilo svoj prístupový proces. Rezolúciou, ktorá nie je zaväzujúca a predstavuje len politické názory a smernice Európskej únie, od Ruska požadujú okamžité prerušenie všetkých vojenských aktivít v Ukrajine a sťahovanie vojska a zbraní z ukrajinských území. V dôsledku aktuálnej situácie v Ukrajine sa ceny energentov vo svete zvýšia. Cena plynu v Európe sa ráno zvýšila na viac ako 1700 dolárov za 1000 metrov kubických a celkové zvýšenie ceny tak dosiahlo 22,5%. O pár hodín neskôr už zdražil o vyše 500 dolárov, takže stojí 2200 dolárov. Podľa veľvyslanca Ruska v Belehrade Alexandra Bocan-Charčenka to však neovplyvní dodávku do Srbska, práve preto, lebo Srbsko nepodporilo uvalenie sankcií na Rusko, takže naša krajina môže očakávať úroveň doterajších vzťahov a realizovanie všetkých vzájomných dohôd a projektov. Predseda republikového shromaždenia Ivica Dačić vypísal prezidentské voľby. Urobil to v súlade so zákonom a ústavou Srbska 90 dní pred vypršaním mandátu doterajšieho prezidenta. Prezidentské voľby budú prebiehať 3. apríla spolu s parlamentnými a lokálnymi voľbami. Dačić povedal, že si praje, aby predvolebné aktivity prebiehali v demokratickej a férovej atmosfére a aby prispeli k stabilite v našej krajine. Podčiarkol, že navrhovatelia kandidátov môžu svoje listy odovzdať najneskôr do 12. marca do polnoci. Toto právo majú politické strany registrované do vyhlásenia volieb, koalície politických strán alebo skupiny občanov. Republikovej volebnej komisii treba okrem nevyhnutnej dokumentácie doručiť aj minimálne 10 000 overených podpisov voličov podporujúcich navrhnutého kandidáta. Ministerstvo školstva, vedy a technologického rozvoja poslalo v týchto dňoch všetkým základným školám návod, ako požiadať o bezplatné učebnice a zadávať údaje o žiakoch do systému. Prostredníctvom programu obstarávania učebných pomôcok pre žiakov a inštitúcie, ktorý sa realizuje už niekoľko rokov, určité kategórie žiakov majú nárok na bezplatné knihy. Na nákup týchto učebníc bude v budúcom školskom roku vyčlenených 750 miliónov dinárov. Právo na bezplatné učebnice majú žiaci zo sociálne a materiálne ohrozených rodín, žiaci z rodín s tromi a viac deťmi, ako aj žiaci so zdravotným znevýhodnením, ktorí sa vzdelávajú podľa individuálneho plánu. Novinkou je, že právo budú mať aj žiaci, ktorí sa vzdelávajú podľa programu pre žiakov s výnimočnými schopnosťami a nepočujúci a nedoslýchaví žiaci, ktorí používajú elektronické učebnice s video obsahom v posunkovom jazyku. Prihlášky školy podávajú do 31. marca. V celej staropazovskej obci je 10 základných škôl a z bezplatných učebníc sa učí vyše 500 žiakov. Od povinnosti kupovať knihy sú oslobodení aj rodičia prvákov, a to vďaka predsedovi obce Stará Pazova George Radinovičovi a lokálnej samospráve, ktorá už niekoľko rokov zabezpečuje prvákom nielen knihy, ale aj ďalšie školské pomôcky.
V marci bude v Starej Pazove bohatý kultúrny program. Pravidelne začiatkom týždňa sa realizuje premietanie filmov v kine. Vyzdvihli by sme tri domáce filmy. 8. marca Leto, keď som sa naučila lietať, 9. marca Kľúč či 29. marca film Stalo sa raz v Srbsku. V piatok 5. marca sa bude konať humanitárny koncert Všetci za Stefana. Pôjde o koncert orchestra Tamburica Pazova. 12. marca v celovečernom programe vystúpia detské skupiny Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. V galérii Mira Brdka bude 7. marca otvorená výstava maliara Vojislava Tanurdžiča a v rovnaký večer Stredisko kultúry daruje ženám na 8. marec predstavenie Všetko o ženách. Od 16. marca sa odštartuje druhá časť festivalu Pazovské divadelné dni, v rámci ktorého bude odohraných 5 predstavení. Posledný marcový deň sú diváci pozvaní do divadla na hru Ručný rad. Recitátori 12. marca obecnou prehliadkou otvoria tohtoročný súťažný cyklus ochotníkov. Spomenieme ešte stretnutie v predsále divadla 24. marca, kde sa bude hovoriť o problémoch dnešnej kultúry. Všetky podujatia sú zverejnené aj v letáku Kultúrny informátor, ktorý vyšiel po dvojmesačnej pauze. Veriaci si dnes pripomínajú Popolcovú stredu, ktorou vstupujeme do 40-dňového tichého pôstneho času pred Veľkou nocou. Evanjelický farár Igor Feldy na facebookovej stránke Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove uviedol, že je potrebné sa stíšiť, skúmať sa a uvedomiť si, ako veľmi Ježiš trpel za nás všetkých a čo pre ľudstvo znamená jeho vzkriesenie. Vyzýva veriacich, aby využili tento čas na osobnú duchovnú obnovu. Pozýva aj na biblické hodiny každý štvrtok o 18. hodine na Novej fare. Tiež spomenul, že v nedeľu 6. marca o 10. hodine na službách Božích budú vzácni hostia z Anglicka. Dávame vám do pozornosti Svetový modlitebný deň žien. V Starej Pazove sa modlitby k tomuto dňu budú konať zajtra 3. marca o 18. hodine na Novej evanjelickej fare. Tohtoročná téma znie Dám vám budúcnosť a nádej a program pripravujú kresťanky z Anglicka, Walesu a Severného Írska. Na tomto ekumenickom stretnutí sa zajtra na evanjelickej fare zúčastnia aj veriaci z metodistickej cirkvi v Starej Pazove. Belehrad sa od prvého útorka v marci stal epicentrom sveta šachu, pretože práve v Srbsku bol slávnostne otvorený svetový FIDE Grand Prix šachový turnaj. Popularita tohto športu rastie aj v Srbsku, objavujú sa nové talenty a v sobotu 5. marca účastníci spomínaného turnaja navštívia Starú Pazovu a futbalový dom, čo je podľa predsedu obce Đorđa Radinoviča veľká česť a je spokojný. Na turnaji v Belehrade, ktorý potrvá do 14. marca a je jedným z troch najväčších šachových turnajov vo svete, bude súťažiť 16 šachových veľmajstrov a dvaja si vybojujú postup medzi 8 najlepších na turnaj v Madride, kde tí najlepší budú súťažiť o postup do súboja s majstrom sveta Magnusom Carlsenom. Vedúci oddelenia pre všeobecné záležitosti obce Stará Pazova, Alexander Mijić, poukázal na to, že ide o veľmi dôležité podujatie pre obec Stará Pazova, lebo Srbsko za posledných 40 rokov nemalo súťaž takéhoto významu a Staropazovská obec je jediná, ktorá mala vďaka predsedovi Đorđe Radinovičovi tú česť zorganizovať voľný deň pre šachových majstrov. Meteorológovia na zajtra predpovedajú polooblačné počasie s prevahou slnka. Oblakov bude pomenej a až popoludní. Teploty od minus 4 do maximálnych 9 stupňov. Mierny vietor, ktorý k večeru zoslabne, zafúka zo západu a severozápadu. A na záver gratulácia meninovým oslávencom. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Amália a Mia, zajtra Bohumil. Dnešné správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.